Zdravím ťa z nádherného jarného vlogu. Ne, z jarného vlogu číslo 16, sladkých 16. A zase si máme čo povedať, starý, čo ti poviem. Teraz mám akorát nový merch, ktorý si môžeš kúpiť, alebo objednať, alebo predobjednať, neviem v aké to je fáze, ale myslím, že už rovno kúpiť. A máme aj babské, aj pánske trička, máme dve farby, takže si môžeš vybrať do síte. Bude to po piči, čo ti poviem. Koncerty na Strapu.sk, všetky ak majú byť, začínajú sa nám pomaly bukovať aj festiaky, ale to si povieme až keď to bude jasné. S čistým cholom sme sa konečne hecli a po 2 mesiacoch alebo po 4 rokoch alebo koľko to trvalo sme spravili tu Local TV, kde sme si naložili ako kokoti, takže to sleduj, lebo nám bolo z toho doplaču obidvom, sme plakali v štúdiu, sme sa podopierali z toho. A veľa vecí sa stalo. Natočil DJ Spinhanzi ako prvý DJ, nový diel Ja som hip-hop, ktorý by si mal určite podporiť, ktorý by si mal čeknúť. Popri tom si môžeš čeknúť aj môj starý diel Ja som hip-hop, Ja som boom bap. A veľa dobrých vecí sa stalo. Minule ešte som si zabudol povedať takú vec, že tam čo sedí taký ten škaredý ony v tom bobku, fajčí cigaretu. Jeden strašne netalentovaný rapper z Pezinka, ktorému tiež vyšiel super klip ešte s jeho kolegom. Volajú sa Nerieš, vyšiel len klip Miesta. A všetko jak má byť, ja som mám dobre, vonku je krásne, kvety pučia, jebaky pučia, jar ide, vlog číslo 16. Ty jak sa máš? Čo máš dove? Ty kde si bol? Kedy dojdeš na koncert? Čo? Čo? Či čo si jak? Strapov vlog 16.